Vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítala na našej modnej prehliadke v prestihu niekoľkých storočí. Ale aby som nepreháňala, ide asi len o dve storočia a poďme sa spolu pozrieť, kam sme sa posunuli vo svete ženskej módy. Aby sme mohli začať, tak potrebujem najskôr bábetko, dievčatko. A tu ju už máme. Bala som sa, že nestihneme našu modnú show na čas, lebo mamička ho ešte pred pár minútami prebalovala a krmila. Ale ako vidíte, naša malá modelka vyniká krásnym čepčekom a pančuškami, ktoré boli neoddeliteľnou súčasťou výbavy každej mamičky, hádam už od stredoveku. Keďže dudlík už nie je trendy, preto sa návrhár vynašiel a modelku naučil používať prštek. Predsa v jej veku je to ešte spoločensky priateľné a ospravedlniteľné. A posunieme sa v čase. Práve vidíte prichádzať už trošku vyrastenú modelku, vyfintenú na detinskú zábavu. Návrhár zvolil ľahkú látku zelenej farby, aby vhodne doplňala krásu očí modelky. Pričom červená stružka zástierky krásne zvýrazňuje štíhny driek a dá vyniknúť pôvodným dievčenským krivkám. Zaujímavosťou tohto modelu sú modernejšie topánky, ktoré zvýraznia aj výšku a tým aj štíhlosť modelky. Práve vidíme vychádzať jarnú sériu roku 1827. Model je veľmi príjemný nielen na pohľad, ale aj na dotyk. Tónovo sa návrhár vyhral a vidíte tu pestru paletu farieb a strihov. Ladná chôdza modelky len doplňa už aj tak dôkladný outfit. Z jary, keď sa už tešíme príjemnému slniečku, úplne stačia krátke rukavy syntetickej blúzky, vzdušný ručník a pracovná sukňa. Vynikajúcim doplnkom je zástera, ktorá má priam multifunkčné využitie. Krpce na nohách zabezpečujú vzdušnosť a stabilitu nôh. Práve prichádza modelka Eleonora Fendolinová, ktorá úžasným a neopakovateľným spôsobom predvádza letný model roku 1885. Ako vidíte, je jemné ženské krivky hodne počiarkujú tento krásny model, ktorý už v tejto dobe navrhol nevlastný pradet Pera Mikloško. Keďže ide o letný model, navrhal využil vzdušnosť a funkčnosť šatovky a vyhral sa aj so spodnou bielizňou. Ako ste iste uhádli, ide o bombáte, ktoré sú zdušné a z príjemného materiálu. A je tu jeseň. Konečne sa môžeme vyžiť návrhom a strihom. Spodný je vyrobená pôska, a ktorý si návrhár vzal za vzor myselosti, tam nezanechá prepotené stopy pod pazuši. Čím tým zabezpečíte dokonalý vzlad? Poznáte to, za krásu sa platí. A tak je to aj v prípade tejto látky. Lebo je dotykový a pocitový nekomfort je vyvážený už spomínanou nesalosťou. A keďže v jesení sa stretávame s miernou zimou, padne vhod zateplená vestička. Tento outfit výborne doplňa kabelka, do ktorej vmestíte tak pletený kapesník, ako aj opriadečičky. Zimný model v roku 1813 predvádza jedinečná modelka Jurijová, ktorá je zimný model, počerpuje jej neopakovateľná chôdza a vek. Ako isto vidíte, tento model je doplnený o bežecké doplnky, palice či okuliare. Ich využiteľnosť na naše skýcovské pomery priam neobmedzená. Veď posúďte sami. Na rozhľadňu, z kostola, aj do kostola, alebo večerné posledky.
zasadenie na studni na námestí. Cena tohto modelu je neuveriteľných 1200 eur. Hodnotu modelu výrazne navyšuje historicita zdedených žiariek o detkovi našej modelky. A posunieme sa v čase. Práve prichádza model z roku 1982. Ako môžete vidieť, outfitovia krásne, ľahké, letné, hnedé šaty s kockovým vzorom. Tento model je zvlášť vhodný pre ženy s chytrými tvármi, ktorými ovplýva aj naša modelka. Dĺžka šiat je trojštvrtinová, čím krásne opticky upúta pohľad každého muža v okolí. Golierikový strih je vhodný aj do chladnejších dní. No, a prichádzame do súčasnosti, kedy je módne, hádam, úplne všetko, ale zvlášť prepojenie s módou dávno minulou. Ako vidno, modelka si zvolila letnú sezónu s riflovým klobúčikom. Jej neposednosť je vhodne skombinovaná s dĺžkou sukne, ktorá aj pri väčšej neposednici obstojí v skúške. Detolesovské ponožky zvýrazňujú štíhle lítka modelky a hoci vám to príde ako robustné vyjadrenie absolútneho nevkusu, aj tak je to dnes moderné.